Všetko sa to začalo pred 3 rokmi. Našim cieľom je ukázať týmto deťom zmenu. Ideme na to! Tak talentované sú, živelné sú. Prvýkrát vidieť svojho chlapca, jak tancuje, to je úžasné. Když prišlo poprvé 90 detí z Jarovnic, tak to sa steny třásli. Som chcela, že by šiel študovať, že by mal strednú školu vysokú, že by sa niekam dostal. No, Janko už nechodí, už chodí hrávať futbal s chalami. Neviem, čo sa musí stať, že by sa zobudilo to tam tá rodina a začala myslieť inak. Na to telo.